Čo je ascendent a ako si ho vypočítame? Ascendent je hrot prvého domu a poukazuje na našu minulosť, odkiaľ sme prišli, na našu prítomnosť, na našu budúcnosť. Odokrýva to, čo je väčšinou zakryté pred zrakmi druhých ľudí, aký sme naozaj vo vnútri, ako prežívame veci, ako vieme zvládnuť problémy, prečo sme sem prišli, kam kráčame. Dá nám určitý návod, ako si máme uľahčiť túto našu cestu. A nie len to, ale naozaj dá nám návod na veľa vecí. Záleží len na nás, či to chceme vedieť alebo nie. Ako si vypočítame náš ascendent, potrebujeme k tomu rok narodenia, mesiac, deň, hodinu, minútu. Teraz už sú na to astrologické programy. Niekedy bola taká hrubá kniha, taká veľká a hľadalo sa to pracne ručne. A samozrejme, že toto nie je ešte všetko. Potrebujeme sa pozrieť na to, kde sa nachádza vládca nášho ascendentu. Máme 12 domov. Každý dom patrí niečomu. A v ktorom dome sa nachádza náš vládca ascendentu, tak tam nám ide mysel, tam nám ide naša pozornosť. A potom ešte záleží na tom, čo tam robí. Cíti sa tam dobre? Alebo cíti sa tam veľmi dobre? Alebo sedí tam akoby v kúte a bez energie. Nuž, na toto všetko sa dá pozrieť z pohľadu astrológie. Tak ako? Naučíte sa čítať vo hviezdách? Ak áno, tak rada vám s tým pomôžem.